Vážení diváci. Pozývam všetkých fanúšikov a ľudí, ktorí nám fandia na majstrovstvá sveta, ktoré sa budú konať v Čuňove. Verím, že sa prídete všetci pozrieť na najkrajší šport na svete a že si odnesiete množstvo zážitkov. Perfektné výkony na divokej vode na majstrovstvá sveta. Vynikajúce výkony. Bude to super zážitok nielen pre nás, ale aj pre vás. Bude tu určite veľmi dobrá zábava a napätie. Budeme veľmi radi, ak sa prídete pozrieť na majstrovstvá sveta do Čuňova. Myslím, že uvidíte veľmi pekné súboje. Pozvať? Všetkých pozývam prísť sa pozrieť na majstrovstvá sveta. Chcel by som ľudí pozvať na majstrovstvá sveta do Čuňova. Pozývam vás na majstrovstvá sveta. Bude to výborný pretek. A budete mať kopec zážitkov, tak ako aj my. Budeme sa môcť tešiť na vašu výdatnú divácku podporu. Môžu pískať. Čo najhlasnejšie. Poď, poď. Kričaním, tlieskaním. Hlasno a silno. Tak, aby nebolo počuť komentátora. Ja mám najradšej, keď jazdím, nech je ticho. Do toho. Určite, keď prídete, bude skvelá atmosféra a dúfajme, že budú aj skvelé výsledky. Príďte nás pozrieť na majstrovstvá sveta do Čuňova. Príďte na majstrovstvá sveta do Čuňova. Príďte nás povzbudiť, nech vyhráme. Príďte.